Len tak preventívne. Nič, nejaké problémy nemám. Potom je už to neskoro. Beriem to tak, že preventívne prehliadky treba robiť. Prišlo mailom, alebo mi poradila žena. No ako krv už mi zobrali, to nebolí, keď krv berú človeku, taký pík do prsta, alebo inde. A potom ďalej, neviem, čo sa tu bude ešte vyšetrovať, už asi taká konzultácia bude, si myslím. Tričko, láhnete si na chrbát, aby sa vám dobre ležalo. Poďte trošku nižšie. Dobre. Pravá noha cez ľavú, prekryží nohy. Tak. Pravá ruka takto za hlavu, ako keď cvičíte. Tak, a trošku sa tak. Tak, výborne. Budeme vám merať elasticitu pečenie, čiže budeme zisťovať, ako veľmi tá pečenie je stvrdnutá a budeme vám zisťovať, ako veľmi je stukovateľa. Projekt Slovenskej hepatologickej spoločnosti, ktorého iniciátorom bol náš pán prednosta, pán docent Skladaný, ktorý sme spustili v podstate kvôli tomu, že Slovensko má dve veľké prvenstvá. Jedno v podstate podľa NCZI sme krajina s najvyššou úmrtnosťou na pečeňové ochorenia v produktívnom veku medzi 25 až 55 rokov. A druhé nepekné prvenstvo, máme najvyššiu prevalenciu cirhózy na svete v prepočte na počet obyvateľov. Obezita, alkohol patrí medzi najčastejšie, a nie je tak samotná obezita, ako všeobecne v podstate to stukovatenie pečenie, ktoré môže vlastne spôsobovať problém. Potom sú to autoimunitné choroby, tých tiež Slovensko nemá málo. Vírusové hepatitídy, ale tá prevalencia u nás je veľmi nízka, pretože je očkovaná populácia, C hepatitídu vieme v podstate už adekvátne liečiť. Doteraz sme v projekte od augusta 2022 vyšetrili okolo 3300 respondentov. Chceme zistiť prevalenciu fibrózy, aká je vlastne v slovenskej populácii v čo najväčšej vzorke. Fibróza je stuhnutie pečene. A signifikantné stuhnutie pečenie, keď je fibróza nad 8, v podstate tak je to stanovené v reportoch a v dátach. A druhá vec je vlastne prevalenciu tukovej choroby pečenie, kde už teraz vieme povedať, že každý druhý Slovák prakticky, ktorého sme vyšetrili, čiže 50% má stukovateľnú pečeň. Čo sa týka fibrózy, tak tá fibróza sa pohybuje zhruba na Slovensku okolo tých 13-14%, ale máme miesta, kde sme namerali aj cez 20% fibrózy v danom meste, obci alebo okrese.